Uvedomte si, odjú na sever zmena geografickej šírky súvisiaca so zmenou intenzity slnečného žiaru. Tá mapka na strane 9 vpravo dole. Tu si pozrite. Čiže zapíšeme. Ďalšia vlastnosť. Dôsledkom kovovej väzby vysoká teplota topenia. Aby sme od seba vzdialili jóny. Ten katión, lebo on je pevne postavený. To je prvý dôsledok kovovej väzby. Ideme na ďalší dôsledok. Kujnosť a ťažnosť. Kujnosť a ťažnosť je... Niektoré kovy ako železo, hliník a titán majú široké použitie ako konštrukčné materiály. No, držíš, ja to pozrieme. Takže piet ide hore, zároveň sa nacelá zmes a momentálne sa stlača. A teraz unikajú spálené plyny, ale tieto spálené plyny zároveň vytlačal ten nový už tá nová pracovná látka, preto tam doteraz prepíša. Ale keď niekto chýba, tak potom si to spoja a môže teda... Yes, but it has on summer, so it's up to feel so that just join together and work around it. I teach at Moi High School, Kachiao, in Kenya. It is a mixed day boarding school. So we have girls, we have boys. Some live in school, others are day scholars. That's why we call it mixed day boarding. We are 15 teachers and 15 non-teaching staff.